No, predstava bola iná. Chceli sme hrať vo finále a tento turnaj vyhrať. Žiaľ, v našej hre sa vysvetli hrubky alebo hrubé individuálne chyby, ktoré nás pripravili o dobrý výsledok. Nejak hodnotiť po technickej stránke nemá nejak význam. Sme v hrubej príprave. Niektoré dievčatá si nezvykli na tréningu v úzorkách. Áno, či robili problémy, prihrávky boli slabé. Áno, či chýbala razancia. Jednoducho, niektoré odohrali dobrý turnaj a niektoré ma svojím spôsobom sklamali. Prekvapilo ma, poviem úprimne, kľúč, ktorý bol nastavený pri losovaní, pretože priznám sa, doteraz som ho nepochopil. Jednoducho, ak hráme v skupine so súperom, takého dôvodu by sme hrali s ním aj vyraďovačku, čiže toto som doteraz nepochopil. Pozitívne, čo ma prekvapilo, tak hra nových zámkov. Vieme o tom, že nové zámky sa posilnili. Sú dokonca dve hráčky od nás, Koritárovú a Palicovú, ktoré sú v podstate hráči automaticky môžu byť nasadené do základnej zostavy. Takže tu sme my sa svojím spôsobom troška oslabili, rozpadla sa nám v podstate obrana, organizácia, ja myslím, že na slušnej úrovni by som povedal, že každým ročníkom sa to robí profesionálnejšie. Nemám niečo, nejakú výtku.